Vítame vás, ideme momentálne na Baltic Crisis. Tam máme jednoho našeho typka vzadu. Pití. Squid Game. To sú bangre. Je to asi repragný. Juj. Musíš zpívat, ale. Čo by robil Vince momentálne? Vince by dělal tady je to tak křivý. Nejdeme ještě domů, tyjo. Pogrilujeme a půjdeme, ne? Je to tak. Čo na to? Ty pičo, tak to je dobrý, vole. Musíš rozumovat pořádně. Jsem tak jako pomalej zvuk. Ale 115. Ty pičo! What? To jsou blázny, vole. Panvík. Počkej, mi sa strašne chýbe. Tohle rusáci nemají. Tohle, áno. Ako to tu nejak vypadá. Cracker. Pravím a vítam vás v prvom pilotnom dieli zo série Debrief, kde sa v podstate pozrieme na moje POV, no shit, z akcie Baltic Crisis. Koncept takéhoto videa je v podstate normálne RSO video z akcie. Obohatené mapou, pojíbame jednotiek, časovou osou, našimi plánmi a názormi na určité veci v danom momente, či herné alebo organizačné. V podstate budeme komentovať a dokumentovať celý pohyb buď mňa alebo našej jednotky. Nie som totiž nejaký moc akčný človek, moje role sú väčšinou veliteľ alebo RTO a držím častejšie v ruke rádio ako zbraň. Aj napriek tomu, že v Baltic Crisis bola trocha výnimka, tam som bol LARPovo medic. Skrátka nemám každú hru kill to death ratio 25:4 ako iní airsoft hráči a youtuberi. Samozrejme začiatky budú trochu low budget, pretože moja kamera žera baterky ako Fico Eurofondy a vtedy som náhradné baterky nemal. Moja kamera na NVG tiež tedy ešte nedorazila. Takže videozáznam z noci bude až vo videu o Lizarde. A čas na kamere som tiež na Baltiku ešte nenastavil, takže čo sa týka časovej osy, tak budem nútený hádať, kedy sa čo stalo a kedy sme kde boli. Dúfam, že sa vám intro aspoň trošku páčilo a môžeme sa rovno vrhnúť do akcie. Takže ráno, keď sa asi 4 krát zmenilo miesto a čas hlavného briefingu, už tedy mi začala pípať kontrolka, že organizačne toto bude zaujímavé. A sme sa konečne dozvedeli, v akom týme sme. Ja s mojím spoluhráčom Crackerom sme boli priradení do týmu Červená 3.0. Takže Recon Specky. So special. No, našou úlohou bolo v podstate sa dostať nepozorovanie za nepriateľské línie, spraviť selfie alebo niečo a zistiť veliteľa ruskej základne alebo monitorovať situáciu na hranici a zistiť info cez aké body, kadiaľ chodí Rusfor a jaká je v podstate situácia na celkovo hranici. Dostali sme možnosť ísť ku hranici pešo alebo sa vysadiť hlinou pri kantíne. Zvolili sme si Helenu, ale nakoniec sme išli pešo. Keď sme sa blížili k hranici, narazili sme na checkpoint, rozhodli sme sa ho teda obísť zľava, kde nakoniec sme zistili, že ďalšia hliadka je priamo pred nami. Tak v tom momente sme si povedali jolo a išli sme snažili sme sa ísť nejak medzi tie dve hliadky, kde sme nakoniec narazili na Rusfor patrolu, ktorá sa snažila v úvodzovkách infiltrovať do Estónska.
anglicky něco? Zařují na mě, že jsou na území, vole, jako členského státu NATO, že vole, že to vole, co seberou a opustí, vole, Jestli mám mluveno mé česky, oni mluví. ale vole, ani zařují aspoň slovensky. Nebudu rozumět. You are on the territory of EU and NATO member state. Please go back to your country. Go back. Jdi domů, Ivane! Čeká tě Nataša! Hey, can you speak English? Do you have anyone there who speaks English? Kontroluj ty záda, jak se dá si English, please. Vy jste na nepřátelském území, jako jo, kámo? Že jste na nepřátelském území, bro. Ne, jste, vole, se za hranicema, na NATO, vole. No čo sa to v podstate stalo je to, že oni tvrdili, že sú na ruskom území a my máme ísť preč a zase my sme tvrdili, že sú na estonskom území a že oni majú ísť preč. Hele, kryjte mě. To máš mapu Sovětského svazu, ty vole. Jo, máš mapu Sovětského svazu, vole. No a keď sme mu ukázali up-to-date mapu, tak si to hneď rozmyslel. Buďte ve střelu, alebo nějakou pičovinu. Nejsme smohnou. Po helikopteri sme zistili, že nad nami lieta dron. Nevedeli sme presne, či je náš alebo nie, ale brali sme to, že už o nás vedia, tak sme sa vydali na cestu hneď vedľa checkpointu, kde nastali ďalšie komplikácie. Nevedeli sme sa spojiť s HQ, aby sme sa spýtali, čo ďalej, keďže nepozorovane sa nám nepodarilo prejsť cez hranice, plus na ruskej strane bolo asi 0 bodov záujmu, okrem ruskej základne. Keď sme všetky tieto veci riešili, tak sme začali počuť nejaký divný rachot z Narvy, tak sme to išli čeknúť. Typo civilista, typo celky, nevěděl na knapisky. Počujte. Bacha, ještě jeden nalevo. Nalevo, jeden. Hey. You're on the NATO! What the fuck are you doing here? The fuck you are doing here? No guys, just kidnapped a mayor. Can you explain it to me? Yo, what? Hey, you, dude, what the fuck you trying on me? You are fucking Russians on the NATO fucking territory. Alright. And you know what I'm doing? I don't trying give a to shit. retrieve Get on your Maya. fucking knees. I'm trying Go to on retrieve your Mayor. knees or you're gonna get shot, dude. What the fuck? Am I interrupting you? No. Am I trying to shoot you? No. I don't trying give to a fuck. You investigate are armed and I'm why a the NATO. fuck your guys kidnapped fucking mayor. I don't give a damn, man. I don't know. I just got Yeah? here. Okay. Dude, You you are are leader? fucking armed. You are armed too. Just pull your fucking you gun. armed, my God. I don't care. Put it on the ground and get No, on no, your no, knees. wait. Hold the fuck up. Hold the fuck up. You Are you gonna leader? speak to hold the fuck up. Get down or you're gonna Are get you leader fucking here? shot. Co? A you... Můžu se mluvit česky, nebo? Jsi tady letel, zjistí, vole. Chci mluvit s vaším velením, proč ukradli starostu. Ne, to já nevím. Jsi velitel, máš spojení na velení. Zjistí mi to. Jdi, zjišťovat nebudu, máš zbraň, jsi na to území, pojď, vole, jdeme. mír. Ale jsi na tom území. Kámo, Narva je poloviční a vaši lidi ukradli... Dobře, Ale, sorry, já... tohle to nezjistíme. Tohle nevím, ale jako... Dobře, tohle to nezjistíme, tím pádem. My se staneme k sobě, vy nevěješ pičoviny. My jsme na... si tohle! Já, Nechci žít! Hej, počkej, ale tak vole, tě musíme doeskortovat aspoň k vašim hranicím. Aby jsme neskortovali vy vás k našim hranicím. Ty se uklidí, nebo půjdeš na praný.
Zvedni ruce, když už jdeš té hranici! Zvedni ty ruce, když jdeš té hranici! No o nejakom únose sme absolútne vôbec nevedeli. Prišlo nám divné, že by NATO unieslo starostu členského štátu NATO. Tam skôr by bolo lepšie, keby napríklad by bola estonská polícia. Takže úplne zmetený situáciou sme teda sa rozhodli ísť do Narvy, zistiť ďalšie informácie a poprípade sa spojiť s ďalšími NATO jednotkami. A pic. Njárk, Ork, Park, Pavnur. Jsem za něm, ať ho tam nepobodaj, vole. Pryč, jedem. On třeba byl přátelský, nechte ho mluvit. Ne, dobrý. Aha, takže jenom trik, aby viděl. Vraťte starostu, pak se budeme bavit i my. Takže starosta zmizel. Američani. Běžte si to zjistit. Jo, viděl jsi kdy Ameriku. Hvězdy, padající mrakografy a pruhy. Jo, a si odvedete do bezpečí. A pak přijdete se zbraním a míříte tu na civilisty. Pojď starostu odvedli. My se snažíme. Já koukám, že ji zaděláte teď. Ne, potřebujeme frekvenci. Vám nepomůže. OK. Došli to svejte. Pozbírejte kluci všechny svoje cestou. Ale je taková dobrá otázka, jak je možný, že posíláte jako, nebo propouštíte v podstatě rusáky jako na estonský území? To byla to diplomatická práce. Nebyl to ten týpek, co tam prostě nenasil podívat. Já nevím, fakt jde starosta, jako absolutně vůbec netuším. Já bych se teda vrátil. Takže počkej, to je ta Narva, nebo to je nějaký... To je Narva. Tohle je Narva teda jako. Mě to dostává to, že tamhle to ty máš brčové, jak to jako stojí, že ahoj, aha. Hele, OK, takže učíme tady za těma našima relativně. Moderní technologie za strany. Půl hodina, jo? Je půl 12, takže ve 12. Hej, co dělá? Kámo, co dělá? Já první do mě strčil, vole. Strčil do mě. Máš na kameru, máš na kameru. A zakrát tak jako. No, vole. To si budu pamatovat. Si ho vyfotím, Vyfoť si ho. Já sama buzerace tady ještě do nás trkají. Jméno, hodnost. Memento mori. More! Co to je? More. Takže za půl hodiny, šéfe, jo? Co ti udělali? Do mě normálně ten. Aha. Nášej a napadaj. Jako omluvili se. Teď to bylo nějaký hlášení, 1 až 1,3 červená. Něco se základnou nějaký čas, ale tak když se snažím dovolat, jako zkus ještě jednou tady třeba. No a tu nejak končí celý LARP pre nás na tejto akcii, čo nás trochu mrzelo. Ten únos z minúty na minútu prehodil Narvu na ruskú stranu, lebo tam bol pomer proruských povstalcov a civilistov asi 2:8, takže z toho sa v podstate stala ruská fopka. Keď začal byť otvorený konflikt, tak už nikde nebol žiadny priestor na nejaký LARP. Tak sme sa rozhodli teda naspäť. Presne si už nepamätám, či na HQ alebo sme mali nejaké iné plány. Každopádne po ceste sme stretli ďalšiu NATO jednotku, ktorá strážila hernú radiostanicu. Tak sme išli za nimi sa spýtať, či vedia, čo sa deje, ale taktiež nemali spojenie na HQ. Jediné, čo sme zistili, bolo to, že existujú jediní dvaja civilisti, ktorí boli na našej strane. My se možná vrátíme, ať to není podezřelý a případně něco přijdem říct. Ale jako bylo by to fajn, ale zkusíme to ještě na chvíli zvládnout. Můžeme získat a případně získáme nějaký nový info, okay? A přijdem. Dobrá. Děkujeme. Děkujeme. Ale prosím, to si americkou cigaretu. Jo? Děkujeme. My jsme dobrý kluci. Že vám můžu dát kapesník. Ty vole, cigaretu. Provokatér. Kurva mi dochází. Děkujeme. Děkujeme. To můžete ukazit před rusákům. No, jako Rusové nemají hajzl papír, takže vám to určitě tam vykradli. To je pravda. Sakra, my tam jedeme. Jsou to kurvy. Chlapi, tady ještě máte. Ty krásno, my vám moc krát děkujeme. Děkujeme moc. A mějte si výkočky, ty vole. Děkujeme. Mějte se, pánové. Přijdeme určitě. Jo. Čau. Dobrý, akorát vole, velitelství zase nekomunikuje, vole. Jo, přesně tak, no, to se absolutně nedovolá. Výborný. Vy jste někdo fotil tu frekvenci? Dva friendly z 8 nemáků prostě. Já to fotím. Aspoň někdo je pořádný Estonec.
Čau. S chalanmi sme teda pokračovali do hornej časti mapy k hraniciam a úprimne naša morálka nebola najlepšia. Po veľa neúspešných pokusov kontaktovať HQ, spojenecké jednotky, ktoré boli na tom podobne, unesenou starostovi, o ktorom sme nevedeli a nasraté obyvateľstvo, na tú hranicu sme v podstate išli ako na huby. Už sme si aj nekryli sektory a celý čas sme si hovorili, či to aj má zmysel tam ísť, keď ani nevieme, čo tam máme robiť. Tak sme sa potom otočili a našou nízkou morálkou sme aj zaplatili, pretože celý čas, keď sme sa sťahovali na HQ, za nami bol Rusfor. Veľmi ma sere, že nemám z tohto ambushu záznam, ale prepadli nás v podstate zozadu, rozhodli sa mňa zajať a keď ma eskortovali na ich základňu, tak sme narazili na NATO jednotku a začala prestrelka. Kde som zistil, že nemám zapnutú kameru, tak som ju zapol. A já jsem byl taky, že multikem. To vůbec není poza do piče, vole, co to? Normálně stahujeme se úplně na zádu. Já jsem za něj, no. To je pičo, vole, západní uniforma, ne? Dro. Máme zraněnýho Dana. Dáme kurva, ty jo. Kde jsem tady byl? Kdy tohle ruská uniforma? Máš nějaký obraz? No mám zádu. Ale to je Když jsem na FSB Alpha. OK, toto ma celkom pobavilo. Som rád, že som nebol jediný, kto toto nahlásil a dotyčení boli nútení si dať na seba pásku. Ja viem, že ruské specky majú multicam, ale keď v pravidlách hry je explicitne napísané, že kompletní maskovací vzor východní provenience, to, že Rusko spravilo CTRL je pekné, ale podľa pravidel proste nie. A argumentovať, že tá uniforma bola vyrobená v Rusku, behold, čínska uniforma. Keď som teda ako mŕtvola išiel na HQ, tak som stretol Rusfor jednotky, ktoré už boli tu? Jak sa to dostali? No keď sme sa respawnuli po 2 hodinách, spontánne sme rýchlo naskočili do hliny, no a... Šáhni na to zvenku. Úplně nevím, jestli to jsou na ruskýho základně, kamo, ty vole. Ako nevedel som moc, kde ideme a aká je úloha, ale teraz absolútne som netušil, čo sa deje, keď na mňa v strede na to bejsky vykúkol Rusák. Boli sme nakoniec vysadení pri spomínanom rádiu a nikto nič nevedel. Já bych šel na Rusaku, který jsou tam, protože oni teraz, keď to overextendli na našu baseku, tak mají bok úplně čistý, podle mě, takže by pravda, mohli... to je to. OK? Kámo, já jsem Beník, halo, To krásné, ne? Asi, jejte, vole, my jsme Červený. Kde jdu? Já vím. Tak sme tam stáli, občas sme sa prestrelovali s postupujúcimi Rusfor jednotkami, dokonca na nás útočil dron s granátom, čo bola veľmi jedinečná skúsenosť. A na slunci hned, ty vole. Ty zmrt. Pohoda, nepadá to. Nepadá, má tam něco? Má. Tomko je za oblakom, takže... Padá, granát! V pohodě, vybuchlo to vo vzduchu. Vypadá, že ještě něco má. A ta. Já zpátek. Nakoniec prišla kavaléria a spravili sme náš fajný push. Oh shit! Já mám dneska asi dost, ty vole.
americkou akci a místo toho mu spálo pole. No a keď sa prerušila hra, tak sme išli na HQ, kde sme si povedali, že budeme už iba obraňovať základňu, pretože Rusfor nás mal stále v obklúčení. Pár útokov bolo, ale bod zlomu nastal vtedy, keď nám prišiel na pomoc Rusfor, ktorý bol opaskovaný modrou páskou. Teďka tam přijdem a tam v našem stanu bude sedět Rusák. A máš? Auto, zelený auto! Dodávka, ta není naše. No? Nejsou to orgové? Nejsou to orgové. Jdou z druhé strany! Do té luky, promiň! Neví se to od velícího, tak je nepouštěj. Je tam Ervín? Tak tě mu uni. Ale to se máš zelená, že jo? A tak to máte říct? Tak jsme na tom ani špatně. Tady máme bránit za To se asi mluví na taky páskama. sám Rusové přijdou zachránit prdel. Cože? How bad is this? Ztrácíme kontinuitu. No a iba pre zaznam jeden out of context klip, kto tam bol, tak vie, o čom hovorím. No tak sme si počkali na nočnú akciu, na ktorú som sa veľmi tešil, ktorá ale skončila fiaskom. Už to nebudem nejak predĺžovať, mali sme ísť do Narvy pre nejaké VIP, vysedeli sme sa za Narvou, potom sme sa vydali na ruskú základňu, aj keď údajne bola neherná. Po ceste si niekto odistil granát. Pred základňou veliteľ dostal za úlohu spraviť nejaký bordel, asi aby sme rozptýlili Rusfor. Jaká míra bordelu, Čo nakoniec sa odvolalo a nikto nevedel, čo sa deje. No a to je koniec. Došli sme do Narvy, VIP a Rusfor nikde, asi už hodinu a pol boli preč, pretože sa unudili k smrti. Tak sme išli na základňu a išli sme spať. No a to je všetko. Ja som si to napriek faktom užil, predsa len všetky tie organizačné a herné bullshity, kedy sa máš chuť v danom momente zabiť, sa časom so správnymi ľuďmi premenia na komédiu, kedy sa smeješ tak, že ťa z toho bolí brucho a plačeš. Na ďalší ročník, ak bude na 100% prídem, ale fakt už nie ako Clueless Medic. Daj like, subscribe, follow na Instagram, ak sa ti video páčilo a vidíme sa na budúce. Finito. Zničený a unavený. No, jako. Teď to nějak hitlo. Hitlo to. Dobojované a úplne Dobrý den. Dobrý den, dobrý. Tam bývám. Jasné.